Elon Musk mal pri svojom prejave minulý týždeň zásadnú pripomienku, ktorú povedal len tak mimochodom, až niekedy v strede tej reči, že USA nepristáli s ľudskou posádkou na mesiaci iba automatické sondy, pretože po preverení archívu CIA zistil, že tí kozmonauti, ktorí mali byť údajne na mesiaci, boli v tom čase vždy ukrytí v rôznych tých rekreačných zariadeniach, napríklad v Kalifornii, a vlastne už predtým, že mu to hovoril jeho priateľ, režisér Kubrick, ktorý 3 dní pred svojou smrťou priznal na hodinovom videu, že nafilmoval v Hollywoode tie pristátia na mesiaci, tak Elon Musk hovoril, že vtedy to Kubrickovi neveril, ale že teraz je už o tom presvedčený, že to bol podvod. No a keď bol podvod toto, tak ľudia sa pýtajú, že v čom všetkom nás ešte klamali. Vychádza na povrch podľa údajov nového vedenia Trumpovej administratíve, že ten COVID naozaj bola plánovaná akcia, že očkovanie naozaj bolo určené na depopuláciu a podobne, tak ľudia sú znepokojení a keď sa tieto informácie dostanú do Európy a pravda sa vlastne vyjde na povrch, tak to môže mať oveľa väčšie dôsledky ako porážka Západu na Ukrajine. Európska únia zakazuje hovoriť pravdu, cenzuruje stále, má snahu zakázať slobodu slova, dokonca sa hovorí, že nehovorte, že vo víne je pravda, lebo ho Európska únia zakáže. Tak týmto veciam sa teraz vyjadrujú aj rôzni americkí títo, čo by sme nepovedali, napríklad senátor Graham, ktorý vlastne doteraz bol veľký vojnový štváč a podobne a hovoril o tom, že Američania musia bojovať za Ukrajinu, lebo sú tam veľmi fajnové, veľké zásoby, miliardové nerastných surovín, tak už teraz po tom vystúpení Zelenského v Bielom dome tak zmenil úplne smer a vyjadruje sa úplne opačne.